Namaste. Ako sa dostať z tejto pozície, kde nás bolia bedrové kĺby, sú dostatočne alebo príliš stuhnuté a málo mobilné. Spodná časť chrbtice stuhnutá, čiže odtiaľto, kde máte pokrčené kolená, lebo vás nepúšťa svalošľachový systém nôh, predovšetkým zadnej strany, hamstring až po sedací sval. Začneme v tejto pozícii, kde mierne si poprešlapujete kolienko zo strany do strany, špičky ťaháš na seba, aby chodidlo bolo v priamke. Veľký pozor pri všetkých pozíciách, ktoré sú ako inštruktáž k predchádzajúcim fotkám, ktoré sme k tejto zostave dali, je pozor na ramena. Pozor, aby ramená boli od uší, aby uvoľnená bola krčná chrbtica a predná hrudná strana a skúste sa negulatiť, ale podmieňovať cvičenie tomu, aby chrbátik bol v postúre tela krásne otvorený. Takže poprešlapuješ nožky na nožku a snažíš sa pomalinky pomocou gravitácie mierne posúvať smerom dopredu. Dýcháš. Dých je pri našom cvičení samozrejme najdôležitejšie. Vedomý nádych a výdych nožtekom, pritom funkčné fyziologické dýchanie, výdych je dlhší. Ako druhú pozíciu budeme realizovať joginský drep. Joginský drep je špecifický tým, že nožky sa ťahajú čo najviac do strany, vás pustí achilovka, tak aby celá plocha chodidla bola na zemi. Vy už viete z predchádzajúcich videí, a keď nie, tak si to povieme, že ak vás chodidla nepustia na zem, tak používate bloky, nemáte, nevadí, deka, podložka, zrolovaný vankúš pod vašu petu, aby celé chodidla mohli zostať na zemi. Ako budete cítiť, v tejto pozícii sa naozaj rieši mobilita všetkých váhonosných kĺbov, čiže ako bedrových, kolenných, členkových. Snažite sa celé chodidlo mať stabilne položené na zemi časťou, ktorá je na zemi a roztvárať chodidlo ako keby smerom na maličkovú hranu, pričom ale vnútornú hranu nedvíhate. Snažite sa vyrovnať chrbátik, pohyb robíte zľava doprava, zostávate v pozícii, ktorej si svojimi rukami dopomáhate, aby sa chrbtica čo najviac otvorila opäť lopatkami k sebe, ramenami dozadu dole, temenom hlavy hore k stropu a kostrčou dole k zemi. To bola naša prvá alebo druhá pozícia respektíve. Ako ďalšiu pozíciu budeme robiť ťahanie koleniek do vnútornej strany. Kto môže, kolienko ide až na zem s výdychom, nádych vrátiš do toho joginského drepu alebo malasany, výdych druhé koleno. Ak ti tvoje teličko nedovoluje a pohyb je len 50 cm, super, pozor opäť na ramena, aby ste sa negulatili, aby chrbtica bola otvorená, nádych a výdych. Opäť, zostávame v pozícii 1 minútu. Je tu vedomý nádych a výdych. V tej minúte nechceme viacej ako 10 nádychov a výdychov. Skúste nedýchať veľmi rýchlo a výdych je dlhší. Môžete si pri cvičení rovno použiť vaše podložky a podložiť si pod kolenko nejakú podložku, deku, niečo, čo vám je príjemné opäť. Hej? Ako ďalšiu pozíciu budeme robiť naťahovanie nožiek do strany, čiže natiahneš si ľavú nožku do strany, nádych a s výdychom zagulatíš iba ku kolenu svojej ľavej nožky. S nádychom sa vrátiš opäť do joginského drepu a s výdychom natiahneš pravú nožku, chytíš sa okolo kolenného kĺbu, výdych zagulatíš. Táto pozícia je už mierne intenzívnejšia a vôbec nemusíte ísť do tohto rozsahu prevedenia, takže ukážeme si jemnejšie a vy, ktorým to nerobí problém, si natiahnuť bočnú stranu nožky, ramena stále od uši, prichytiť sa pri kolienku a zagulatiť. Robíte tento rozsah pozícií. Ostatný. Natiahneš nožku, snažíš sa vytočiť chrbticu ku kolienku, držíš sa treba aj 2 dlaňami a mierne zagulatíš, kde ťa stabilita tvojho tela a mobilita bedrových kĺbov chrbtice pustí. Nie je potrebné veľa, alebo len naťahujete nožku a nožku do strany. Možno dnes spravíš iba toto. Hej, že budete naťahovať nohu a nohu do strany. Úplne super. Výborne. Opäť robíme 10 opakovaní na každú stranu. Hej, všimnite si, že v tomto prevedení sú sedacie svaly ešte nad zemou. Ako ďalšia z týchto pozícií bude taká troška na zopár nádychov a výdychov, možno pre vás jednoduchšia pozícia, kedy si sadneme, kolienko pôjde do vnútornej strany,
Snažite sa chrbátik krásne vytočiť priamkou k stehnu a ku kolennému kĺbu svojej pravej nohy a ideme na zopár nádychov a výdychov iba do zagulatenia. To zagulatenie podľa fotiek neuvidíte, alebo si možno neuvedomíte, že má nesmierne dôležitý predpis. Bedrové kĺby a ramenné kĺby sú v priamke, čiže ja nepadám z jednej strany na druhú stranu. Tam, kde ma teličko pustí, aby som sa vytočila k prednému stehnu, sa len prichytím zeme. Ak ma ťahá veľmi hamstring alebo kolenný kĺb, tak moja podložka, moja deka, môj blok, ktoré počas celého cvičenia nutne pri vás je pod kolienkom. Zagulatíme, môžete použiť tú popruh, ktorý mám tuto, kde si pri ručke, alebo vo vašom prípade zasa nejakú gumu, alebo nejaký uterák. Chytiť si svoju nožičku, pritiahneme ju smerom na seba a to je to, čo vám tu vysvetľujem. Ramena sú vyrelaxované, sú od uši. Postúra tela je otvorená a iba malinkým možno pohybom a možno pohyb je iba vedomým nádychom a výdychom vykonávam masáž celého tela a nechám sa dnes gravitáciou. Vo vyššom prevedení pozícií pre tých pokročilejších na mobilitu a flexibilitu samozrejme zagulatíte ku kolienku a 10 nádychov a výdychov, ktorých sme boli teraz pri tomto popise, prechádzame do opačnej strany. Výzva. Ak môžeš, postavíš sa do tej pozície s natiahnutou nožkou, pozri, takto, zo párkrát, bez ručičiek. Ak nie, pomôžeš si ručkami, najdôležitejšie pri cvičení a pri vedomej práci, že nejdete sa zraniť. Takže pozor na to a vymeníme nožku. Stiahnem sa opäť na chvíľku do joginského drepu, nádych a výdych a idem na opačnú stranu. Natiahnem ľavú nožku, pravé kolienko z vnútornej strany, vyrolujem chrbátik k hlavému stehnu, bedrové kĺby, ramenné kĺby v priamke a podľa stavu svojho telička zostanem na 10 nádychov, výdychov funkčných, výdych dlhší. Čo sa tu masíruje? Čo sa tu rieši? Prídu myšlienky, ktoré chcú vyrušiť tvoju pozornosť a budú ti hovoriť, ako je dôležité teraz niečo variť, upratovať. Toto je 10 minút pre teba. Pre prospech nielen tvojho fyzického tela, ale pre celý tvoj vnútorný a vonkajší priestor. Čiže si v pozícii, v ktorej si posledných 10 sekúnd, vedomý nádych a výdych. Tu a teraz s každým výdychom púšťam, opúšťam, odpúšťam a s každým nádychom začnem od znova. Úplne krásne, pomocou svojich rúk sa vrátime naspäť a opäť výzva ako na opačnú stranu. Skús zatlačiť pravú nožku do zeme a ideš hore. Sadneš a ideš hore. Vôbec nemusíš s takým spôsobom. Ale keďže rôzne skupiny pozerajú a niekto môže a chce si pridať, tak skúste, opäť sa dostaneme do tej našej medzipozície, to je ten joginský drep. Z joginského drepu prechádzame do pozície, ktorá je naťahovanie k prednej nohe. Pomalinky sa nadvihnem. Vytočím sa teraz najprv do ľavej strany. Pravá noha zostáva celou plochou na zemi a vytača sa chodidlom dopredu tak, aby ste mali panu čo najviac zatvorenú k prednej nohe. Maximálne, kde môžete nožku mať, je 45 stupňov do strany. Ak ju otvoríte 90 stupňov, nie je možné, aby tvoja pánva a tvoja chrbtica sa v postúre tela vedela vytočiť dopredu. Takže nožku tlačím dopredu. Opäť, ak sa neviem dostať do pozície s narovnaným kolienkom, nie prepnutým podotýkam, tak si kolienko pokrčím, prichytím sa pri svojej ľavej nožke, pravou ľavou ručkou, ramena od uši stále platí, netlačíte ramena k ušiam a v pozícii opäť zostávate na 10 nádychov, výdychov v takej, ako vám vaše teličko dovolí. V každej pozícii môžete robiť mierny kmitavý pohyb hore-dole. Ak robíte na nádych a výdych, tak ten pohyb je o mnoho pomalší. Hej? Zostávam, dýcham, opäť tu a teraz, nevyrušujem ma myseľ, sledujem ju, nepopieram ju, nedegujem ju. A veľmi opatrným spôsobom meníme stranu. Takže opäť, ideme cez teraz takú medzipozíciu, ktorú budeme potom udržiavať alebo môžeme teraz, medzi jednou a druhou stranou. Toto je pozícia čikodar, či sumobojovník. Nohy, čo najviac 90 stupňov do strany, podsadená pánva a môžete opäť vykonávať pohyb zo strany do strany. Ramena od uší, vyrovnaný chrbát, podsadená pánva, brúško zatiahnuté. 10 nádychov, výdychov, tu a teraz. Čo cítim? Padám. Kľudne môžete padnúť, keď zatvoríte oči a nebudeme to vystrievať. A opäť sa vrátime do svojho stredu. V živote, ak životu patrí, aj to, že padneme. A nezáleží na tom, čo sa nám stane. Respektíve nie vždy to vieme zmeniť, alebo možno vôbec.
čo vieme zmeniť, je reakcia na to. Takže 10%, čo sa deje a 90% ako na to reagujeme. Opačná strana. Už vieme, že nožku vytačame čo najviac do vnútornej strany. Ak vám mobilita členku, je aj krásne video sprejme na členky, lebo sú veľmi dôležité v asimilácii, voľný plávanie životom. Ak vám mobilita členku dovolí a achilovka dovolí mať špičku kolmo dopredu, aby sa krásne zatvorila pánva, tak to spravíme. A ideme krásne túto cez naše životné prekážky do predklonu k prednej nohe, ramena od uši zagulatím. Kolienko pokrčené toľko, koľko potrebujete. Ak je dorovnané, všimnite si, nikdy nie je prepnuté. Celé chodidlo pravej nožky na zemi a 10 nádychov, výdychov. Chillujem. Lebo aj vo výzve sa dá chillovať. Lebo keď sa nenaučíme chillovať vo výzve, tak tam budeme neustále so sebou bojovať. A bojovať s rezervami nášho tela. Ak ešte vôbec nejaké sú. Super. Ešte jeden nádych a výdych. A pomalinky prechádzaš do stredu. Super. Ako poslednú pozíciu. Dobre, takže prejdeme opäť do sedu. Skúsime si, kde sa posunula naša mobilita a flexibilita v bedrových kolbíkoch, kolienkách. Opäť, ako sme začínali. Pohyb zo strany do strany. Cítiš, čo robila tvoja pánva, čo robila tvoja chrbtica, čo robila aj vnútorný priestor, vnútorné orgány. A pomalinky končíš tou pozíciou, ktorou si začala. Môžete mať pokrčené kolena, alebo skúsite, že kde vás gravitácia pustí. Ahojte!